Úspech slovenských futbalistov v podobe postupu do 8 finále Eura zaručil to, že si pravidelný pondelkový podcast môžeme vychutnať aj v piatok, opäť v dvojici s Braňom Tesákom a Marekom Svátekom priamo z nemeckého Mainzu. Takže chalani, ahojte. Ahoj Marek. Ahoj. Marek, začneme tebou. Ahoj. Čo teda máš pre nás? Aké videá pikantné, respektíve rozhovory? Čo si si nachystal? Čo si si pripravil? Čo si si pripravil? Nebuď horší. Viecuj sa. Tak keby sme mali zverejňovať všetko, čo sa tu udeje, odfotí, tak by to bolo určite veľmi zaujímavé. Ale veľmi zaujímavé je sledovať našich futbalistov a teda to, čo sa deje medzi nimi. Jednoducho, to je neskutočná atmosféra, ktorá z nich sála, ktorá z nich ide. Z nich ide dobrá nálada, z nich ide humor, z nich ide odhodlanie, z nich idú impulzy, že Angličania sú veľmi silní, majú silné osobnosti, individuality, ale my sme jeden fantastický tím a skutočne tá tímovosť, ktorá ich zdobila v doterajších troch zápasoch, tak chcú využiť naplno aj v dueli s Albionom, kde sa hovorí, že Jude Bellingham má vyššiu hodnotu ako celá naša 26-členná výprava, ešte aj teda plus tréner Carlsona, takže tá sebadôvera je úžasná a hovorím, každé jedno stretnutie s tými chalami ma naplňa optimizmom, dobrou náladou, pretože z nich ide niečo, čo som už roky nezažil. Albionu sa ešte povenujeme, začneme ale tým zápasom s Rumunskom, ktorý bol avizovaný a popred dohodnutý. A minimálne aj my sme sa samozrejme tu rozprávali o tom, že tá remíza vyhovuje obom, že či sa bude hrať na tú remízu. Ale samotný ten zápas to určite nepotvrdil. Možno o závere sa môžeme baviť, ale tam už je to logické, že tie týmy nechcú urobiť žiadnu chybu. Braňo, prekvapil ťa ten priebeh zápasu vzhľadom na to, že naozaj obom týmom tá remíza vyhovala? Je to také úsmevné, že všetci o tom rozprávali, že to skončí remízou. A nakoniec to tou remízou skončilo. Samozrejme, je iná remíza 0-0. A je iná, keď nemusí nikto na nič reagovať, že žiadny gól nepadol a je iná remíza 1-1. Ale myslím si, že ten zápas ukázal, že to bol zápas, jednoducho, kde boli aj iné šance, okrem tých dvoch gólov, ktoré teda každý tým dosiahol na svojej strane. A ešte to bolo veľmi zaujímavé aj tým, že jednoducho prvý polčas v podstate tropické podmienky a obrovská horúčava a pieklo slnko a trávnik a nepríliš kvalitný. A tak ďalej a potom zrazu v druhom polčase obrovská zmena, obrovská búrka, keď aj sme počuli taký úder hromu na štadióne, že naozaj sme podskočili my doma pri televíznych obrazovkách. No ja som takže, si bol istý, že to bola svetlica v ten moment. Marek, asi ste si to tam trošku prežili takú menšiu infarktovú chvíľku, nielen kvôli futbalu, ale kvôli počasiu a obrovský lejak, ale vráťme sa teda k tomu zápasu. Prvá taká povedzme šanca alebo pološanca, Ukrajinci 11. minúta, Maťo Dubravka vyrazil do Raška Hadžiho nad. Tam nám zatrnulo, prežili sme, ale potom fantázia, vynikajúci center Ďura Kucku a ešte lepšia hlavička Ondra Dudu, ktorý do protipohybu brankára Nicu dal loptu takým spôsobom, že bol brankár bezmocný, viedli sme 1-0 a opäť to vyzeralo super. Mm-hmm. Tak ako s Ukrajinou, tak aj s Rumunmi to vyzeralo super. Tretíkrát sme vlastne viedli. Tretíkrát sme viedli, presne tak. Čiže vstupy sme mali naozaj vždy fantastické. A si zober, že v každom zápase sme skórovali, čo tiež nebývalo našim úplne zvykom. A viedli sme opäť 1-0, opäť to vyzeralo dobre, vyzeralo to dobre najmä v strede zase. Lobotka, Duda, Kucka. Žiaľ, opäť Ondro Duda pri rozohrávke, Rumun vracajúci sa od našej 16-ky späť, Ondro mu nechtiac loptu prihral. Akcia sa rozvinula na pravú stranu rumunského útoku, kde Hadži si na Hanskovi vypýtal faul, po ktorom rezultoval 11-ka vyrovnávajúci gól. Okolo toho faulu a zákroku a verdiktu VAR, samozrejme za tie dva dni, aj ty, aj ja, aj všetci, ktorí sa bavíme futbalom, máme radi futbal, sme sa napočúvali a narozprávali dosť. Ja to poviem takto. Ja keď som to videl, tak som ostal absolútne pokojný, lebo si hovoríme, nie, spolu sme boli, toto nemôže byť 11-ka. A opäť raz sme boli prekvapení, že môže. Takže asi toľko. Čiže 1-1. V druhom polčase najprv rumunská dvojšanca v tom lejaku, keď tiež Heco vyrazil ťažkú strelu, následná dorážka tesne ponad našu spojnicu a potom, bohužiaľ, mohol sa David Strelec chytiť strelecky, dať dôležitý gól na 2-1, ktorý by nám zabezpečil víťazstvo v skupine. V podstate skôr brankára Micu trafil, ako by mu to ten brankár chytil. No a potom ešte samozrejme Haraslinová križná strela. Ale potom, ako si povedal, absolútne súhlasím, s pribúdajúcimi minútami si už obe mužstva uvedomovali, že teda 1-1 nás posúva ďalej oboch.
a tak to aj dopadlo. A myslím si, že vo veľmi vyrovnanej skupine zaslúžene tie týmy postúpili ďalej. Marek, vy ste to na tom štadióne ako prežívali a možno, že ak sa vrátiš k tým slovám a k tým špekuláciám o tej dohodnutej remíze, nejak to tam ešte rezonovalo pred zápasom a možno aj počas zápasu alebo po zápase? Nám došli veľmi záhadné SMS-ky ešte pred zápasom Slovensko-Rumunsko, že v oboch dueloch našej skupiny sa to skončí remíza. Takého cudzieho anglického čísla netušíme vôbec, že ten zdroj, ale ten zdroj trafil oba výsledky ešte pred zápasmi. 1-1, 0-0. Za mňa zápas Rumunsko-Slovensko sa na remízu od začiatku ani nedať, pretože to, čo bolo v hľadisku, to bolo šialenstvo. Tam atmosféra úplne unikátna. Rumuni síce mali prevahu a bolo ich neskutočne počuť, ale naši fanúšikovia, ktorých teda bolo o niečo menej, tak nechceli predať tú kožu lacno v tom hľadisku a chceli byť tým Rumunom vyrovnanými súpermi a partnermi a jednoducho to bol hukot taký, že tam skutočne sa na remízu asi hrať nedalo. Tým hráčom by to jednoducho nedalo, aby v takejto vybičovanej, vyhecovanej, ale v dobrom atmosfére, aby nesiahli na dno svojich síl. Ten zápas sme prežívali aj my veľmi zaujímavo, lebo pred zápasom sme išli robiť nejaké materiály s našimi fanúšikmi. Čakali sme ich už 3 hodiny, 4 hodiny pred duelom sa grupovali pred štadiónom, 35 stupňov, šialená horúčava. Potom sme sa s nimi rozprávali. Oni celúčičký deň strávili vo fanzóne od 9. od rána až do začiatku zápasu. Boli teda vystavovaní tým horúcim lúčom slnka. No a potom tá zmena, Braňo, ty si o tom hovoril, jednoducho zrazu sa zatiahlo a potom ten leak, to som tiež už teda dávno nevidel, a jeden z tých bleskov a jeden z tých hromov udrel v bezprostrednej blízkosti štadióna, však to ste určili veľmi dobre aj v telke, no ale vtedy nadskočili všetci fanúšikovia a chvíľku teda ostalo ticho, ale len chvíľku, takže znova sa tí fanúšikovia rozkričali, rozfandili a znova to zopakujem, keď niekto mi povie, že toto bol dohodnutý výsledok, veľmi silno zapochybujem a nebudem s ním súhlasiť. Obaja chceli vyhrať. Mňa by zaujímala jedna vec, čo sme sa tiež s Radom bavili o tom. V podstate som to tu aj načrtol. Príklad. Výborne vstupme do zápasu aj s Ukrajinou, pol hodinu hráme ako Spartesu, potom sa niečo zlomí a náš výkon sa zhoršuje, až je napokon možno až zlý. Výborne vstupme do zápasu s Rumunskom, hráme dobre a zase urobíme chybu, dostaneme gól a naše sebavedomie klesne výrazne nižšie. O tom nebolo trošku možno či už v nejakej novinárskej, fanúšikovskej alebo aj samotnej hráčskej obci reč, že prečo sa to deje? Lebo keby sme držali konštantne to, čo vieme a čo sme ukázali, že to vieme, aj keď je to veľmi fyzicky náročné, samozrejme, ja s tým súhlasím, ale keby sme to udržali, tak my tú skupinu pravdepodobne vyhráme. Čiže či o tom ste nejak nedebatovali? Bavili sme sa o tom konkrétne aj s Ondrom Dudom, ktorý si priznal chybu, že urobil pred vyrovnávajúcim gólom. A veľmi ho to mrzelo. On sám to nazval, že musíme tieto situácie riešiť inteligentnejšie. Na druhej strane ale povedal, že tréner to od nich vyžaduje a že nikdy ich za to nejakým spôsobom nepranieroval, že keď aj sa stala takáto chyba. Oni majú veľmi divné pokyny, v podstate už prvý útočník je obrancom, ako náhle stratíme loptu. A oni sú vyslovene nútení Kalconom, aby išli do toho rizika. A Kalcona teda berie do úvahy aj ten fakt, že áno, môže sa potom stať takáto chyba, aká sa stala v Ondrovom príklade alebo prípade. Čo sa stala tej situácie, že nedokážu chlapci udržať to tempo počas celého zápasu, odpovedal dneska na to Marek Hamšík, že jednoducho tie požiadavky trénera Kalconu sú tak vysoké a tak náročné, že jednoducho v tom tempe, v akom Slováci nastupujú do tých duelov, logicky po silnej fáze prichádza taký útlm alebo také vypustenie toho. A to bolo najmarkantnejšie v zápase s Ukrajinou. Marek, len ťa upozorním, lebo nám občas už začínaš vypadávať, či máš laptop v nabíjačke, aby sme mohli ďalej pokračovať, či ti neodchádza baterka, ale my budeme ďalej pokračovať zatiaľ v rozhovore, skúsi to skontrolovať. Ja sa vrátim k tým momentom, ktoré ste tu tiež načrtli, k tým možno obom tým situáciám gólovým. A ty si vlastne na to odpovedal sám a Marek to iba zduploval.
ten systém hry je tak fyzicky náročný a tým, že my tých hráčov neobmieniame, lebo hráme vlastne stále s tými istými v tom základe, je logické, že im tie síly musia dochádzať. V tomto smere asi je najviac pod tlakom práve ten Stano Lobotka, ktorý sa na tú dovolenku asi najviac teší a najviac si ju zaslúži, lebo má aj najviac odohrané za celú sezónu. Ostatní tí chaláni majú tých zápasov výrazne menej, v prípade Peťa Pekaríka až nula. O to väčšiu chuť má, o to lepšie hrá a viac nás prekvapuje. Čiže tam si zaslúži opäť iba pochvalu a absolutorium. Ale opakujem, pri tých góloch, a hlavne pri tom vyrovnávajúcom, Belgičania si myslím, že v tom prvom zápase buď podcenili ten náš systém, alebo sa tomu až tak nevenovali, ale Ukrajinci aj Rumúni už vedia, ako na nás, ako nás majú brániť, kde nás majú zatlačiť, na ktorých hráčov treba vyvíjať tlak. A to sa práve potvrdilo aj pri tej situácii, kde Lobotku vlastne, on si tie ťažké lopty sám pýta. A my niekedy až s úžasom pozeráme, ako ich dokáže prebrať, ako sa dokáže okolo tých v tej chvíli brániacich hráčov obtočiť. Robí to v Neapole, robí to v reprezentácii. A iba z toho padáme akože na zadok doslova. V tomto prípade opäť boli dvaja hráči až okolo neho, čiže tá prihrávka bola vysoko riziková. Napriek tomu ju Ondro skúsil, mal ju skúsiť, to bolo v poriadku, ale nebola úplne presná. No a to sa ti ale stať môže, nemalo by sa, ale stať sa to môže. Ja vždy ale hovorím, ešte tam dosť hráčov pod nimi, ktorí by mali to, tomu zabrániť, tej šanci alebo tomu gólu. A tu možno si môže Dávid Hansko trochu vyčítať, nemal až toľko cúva do 16-ky. Už bol zdvojený, mal proti tomu hráčovi vystúpiť aspoň ten meter pred 16-ku a pokúsiť sa minimálne o faul, aj možno za cenu tej žltej karty, ako to nakoniec bolo, aj keď mu ju potom odvolali. Ale to všetko vyplýva z hry, to vieme my teraz. O tom sa my môžeme teraz baviť a môžeme o tom tu diskutovať, ale myslím si, že bolo to všetko správne a proste išlo to presne podľa toho scenára, podľa tých nôt a aké tréner Kalcona vyžaduje. Ale hovoríš, keď spomínaš toho Hanska, jasné, keby bol býval, vedel, že čo sa mu prihodí na konci a ako to ešte vyhodnotí VAR, tak by si povedal, že vystúpim, ale tak to už je teraz zbytočné. Len hovorím, že aké je to zvláštne, že pozeráš ten futbal, vidíš ešte opakované zábery a všetko a povieš si, toto nebude jedenáctka, pohodička. Áno, a ona to jedenáctka je. Ale dobre, to už nezmeníme. Hovorím, bol to vyrovnávajúci gól. My sme remizovali 1-1, spomenul si to aj ty. Máme naozaj, že príliš úzky káder na to, aký náročný spôsob futbalu hráme. No. V podstate v treťom zápase na turnaji urobil tréner Karlsson v základnej zostave prvú zmenu, keď vymenil hrotového útočníka Boženíka za Davida Strelca. Celkom prekvapilo, musím povedať. Ale vymenil, urobil tú zmenu. Fanúšikovia hovoria, nehral lepšie ako Boženík, tí hovoria, hral lepšie ako Boženík. No každopádne dostal sa do čistej gólovej šance, ktorú vyriešil fantasticky a keby mal trošku šťastia, tak dá gól na 2-1. Dá gól na 2-1 a bolo by zase všetko inak, ale hovorím, to sú už také reči keby. Som veľmi zvedavý, k čomu sa vráti tréner Karlssona, alebo či ostane pri tom, čo bolo. Hádam, budú všetci zdraví, teda všetci pripravení, ale samozrejme rátam, že žiadne veľké zmeny v zostave nebudú. Bude teda buď rovnaká, ako bola v prvých dvoch zápasoch, alebo bude taká istá, ako bola proti Rumunom. No, čiže takto by som to videl ja. Ten výkon Davida Strelca, z môjho pohľadu, sme sa o tom bavili aj počas zápasu, nepreskočil tú látku toho Roba Boženíka v zmysle, čo vyžadujeme a potrebujeme od toho stredného útočníka. V žiadnom prípade naopak ale ani nesklamal. Ak si niekto myslel, že David nevie napádať, nevie presovať, tak hovorím, že tam je to trošku také, že možno o čo horšie on presuje, o to lepšie zase pracuje s tou loptou. A to sa presne potvrdilo, že ak si chceme a máme vypracovať šance, tak asi skôr s Davidom. Ak chceme tlačiť a presovať, tak ako to bolo napríklad úplne fantastický zápas s Belgickom a myslím si, že to bude aj v zápase s Anglickom, tak asi skôr s Robom Boženíkom, ktorému to ide lepšie. Marek, máš nejaké informácie o zostave, za aké by sme mohli proti Angličanom nastúpiť? Dúfam, že ma nebude prerušovať. Ja som si skontroloval všetky pripojenia. Ak áno, tak ma stopnite. Trošku inak. Spýtali sme sa Mareka ako asistenta trénera, aký je zdravotný stav hráčov. Predovšetkým Hansko mal nejaké problémy.
A teda Marek z úsmevom na tvári informoval, že všetci hráči do jedného sú absolútne 100% pripravení, že tam nie je žiadny zdravotný problém. A keď si zoberieme do úvahy skutočne niektorých hráčov, ktorí majú tie dlhokánske sezóny a že aj na tom Eure ich tie zranenia, chvála Pánu Bohu, obchádzajú, tak to je unikum, pretože keď si zoberieme ktorúkoľvek z iných reprezentácií, všade riešia nejaké zdravotné problémy, zranenia a podobné veci. Nás to našťastie obchádza a verme, že do konca turnaja nás to obchádzať aj bude. Čo sa týka špekulácií o zostave, tak presne ako že Boženík alebo Strelec je taká najfrekventovanejšia téma. A v pondelok sme sa bavili o tom, že či Peky dokáže odohrať aj tretí zápas v krátkom časovom slede, tak toto je pre mňa najväčší zázrak šampionátu a najväčšie prekvapenie, ako ten Peter Pekarík dokáže hrať, ako sa dokáže zregenerovať a aké výkony dokáže podávať. Takže ak som trošku možno ja zapochyboval o jeho nominácii na tretí zápas, tak teraz som na 1000% presvedčený, že jednoducho tam bude a budú tam aj všetci ostatní, ktorí hrali v tom zápase proti Rumunom, teda otázny je post rotového útočníka. Bezprostredne po zápase sa ešte nevedelo, či budeme hrať so Španielmi alebo s Angličanmi. My sme si to už tiež spolu rozoberali, že asi tí Angličania by boli lepší. Súhlasíte s tým momentálne? Už to vieme, už to platí. Z čoho vychádzame? Asi každý vie. Podľa toho, čo sme videli, hráči sami sa vyjadrovali, keď ešte nevedeli, že teda radšej Anglicko ako Španielsko, ale brali to skôr aj z toho dôvodu, že so Španielmi sme hrali na predchádzajúcom šampionáte a predsa len ten anglický futbal asi aj v nich rezonuje trošku viac ako španielské, aj keď samozrejme to sú tak dominantné reprezentácie, že tam si nevyberieš. Ale čo je zaujímavé, tak teraz sa reprezentácia presúva do Gelsenkirchenu, kde sa hrá ten zápas. Angličania už to mesto totálne okúpili, tam sa pohybuje alebo sa tam premiestňuje zhruba 50 000 fanúšikov Albionu, samozrejme ceny hotelov vystrelili do astronomických výšok. A aby toho nebolo málo, tak v Gelsenkirchene a takisto aj v Esene, čo je mestečko alebo mesto kúsok od Gelsenkirchenu, sú tam na deň zápasu organizované veľké štrajky, takže tam to bude veľmi, veľmi ako hustá atmosféra. Dokonca dneska sme sa rozprávali o tom, že kedy sa presúvajú futbalisti do Gelsenkirchenu. Nemali na to ešte jasnú odpoveď, pretože tiež mapujú situáciu v meste a podľa toho, ako sa bude vyvíjať, tak skúsia na to zodpovedne reagovať. Či už zajtra, alebo až deň zápasu. Takže aj toto sú tiež také zaujímavé veci, ktoré si možno ľudia ani nedokážu predstaviť alebo uvedomiť. No, my sme sa o tom bavili s Radom. No, ja si myslím, že samozrejme Anglicko, Španielsko, futbolové veľmoci. Ale z toho, čo predviedli Španieli na Eure v Nemecku a z toho, čo predviedli Angličania, tak jednoznačne teda chceš hrať proti Angličanom. A nielen my, hoci kto iný by to tak chcel, podľa mňa. Pretože Furia Rocha naozaj, tie mladé pušky, ktoré tam teda si vychovala a zaradila do zostavy úplne bezbázne a Hany a tí chlapci hrajú jak Spartesu, tak tam by to bolo podľa mňa veľmi náročné a tam, podľa mňa, ak by sme tam chceli produkovať alebo robiť ten náš naozaj ofenzívny pressing a dúpať do nich, tak oni sú tak na takej individuálnej výške, kvalite, či už teda technicky, prihrávkovo, myslením a tak ďalej, že by sa nám mohlo veľce ľahko stať, že na 5 prihrávok by boli pri našej bráne, keby nás teda vykombinovali napriek našej obrovskej snahe a bol by z toho veľký problém. Myslím si, že takúto schopnosť Angličania momentálne nemajú a práve kvôli tomu sa tým štýlom, ktorý produkujeme a chceme produkovať, ktorý nám relatívne vychádza, bude hrať proti Angličanom ľahšie. Tak to je môj názor. Angličania. Ja by som ešte kratučku, prepáč, Rado, ešte kratučku myšlienku. Milan Škriňar sa vyslovil, že veľký pozor si budeme musieť dávať aj na výkopy brankára Pickforda, ktorý keď sa ozaj opre do tej lopty, tak je schopný ju kopnúť na úroveň 16-ky superho týmu a že keď by sa tí Angličania nedokázali presadzovať tými rýchlymi prihrávkami stredom pola, takže toto je ďalšia obrovská zbraň Angličanov, ten Pickford to ozaj dokáže napáliť. Angličania sú aj doma, vlastne na ostrovoch, pod obrovským tlakom, sú strašne kritizovaní. Tréner Gareth Southgate vlastne nedokázal s nimi vyhrať žiadny titul.
za 8 rokov, čo je pri mužstve, čo je pre nich veľké sklamanie. Minimálne si mysleli, za to obdobie proste sa im podarí získať aspoň jeden. Ale ako on je stále brány ako obrovská persona, obrovská legenda, čiže nejaká úcta tam stále voči nemu je, ale už oni ten úspech potrebujú. A čo sa týka aj tej kritiky, a je to aj vidieť v tých zápasoch, že sme si pretierali oči, tá ofenzívna sila je tam brutálna. Saka, Kane vo forme v Bayerne, koľko gólov nastrieľal. Môžu vyberať Bellingham, Foden, vieš, na lavičke Palmer, Gallagher, alebo proste sú tam pripravené hviezdne mená, naozaj doslova, že to Marek naznačil, akú hodnotu má Bellingham. Ale oni sú absolútne deorganizovaní. Čiže oni nebehajú. Oni nebehali. Lebo oni tvrdia sami, boli dve vyjadrenia aj Harryho Kanea, a neviem teraz si spomenúť, či to bol Bellingham, sa vyjadrili, že oni na niektoré rozostavenia hráčov nevedia reagovať počas zápasu. A ten pressing, napríklad, ktorými my sme tak slávni a už sa o ňom hovorí v rámci celého šampionátu, tak oni absolútne nemajú zvládnutý. A to je obrovské prekvapenie, že jeden trénerský stav, jeden trénerský štáb anglického tímu nedokáže toto, na toto pripraviť hráčov a toto zorganizovať. Je to až neuveriteľné, ale naozaj to je vidieť v tých zápasoch. A je to taký paradox, že keď si vezmeš, že asi, nebojím sa povedať, najlepšie organizovaný tím na turnaji sa stretne s najhoršie organizovaným tímom. Len tá individualita je samozrejme na strane tých Angličanov. No, ono, asi tie individuálne schopnosti môžu byť pre Angličanov kľúčom k tomu, že by to vedeli odomknúť nejako na našej strane, lebo tam, keď naozaj všetkých tých, ktorých si spomínal, každé to jedno meno, keď chytí svoj deň, tak je same schopné rozhodnúť zápas, čiže aj to bude veľmi dôležité. Marek? Ja som chcel len nadviazať, že naši sa skutočne opäť a zasa opierajú len a len o jedno slovo, tímovosť, že to je jediná zbraň, ktorou my môžeme Angličanov zdolať alebo sa im vyrovnať. A tiež si myslím, že my máme tam hráčov, ktorí niečo môžu vyparatiť individuálne, viď Haraslín napríklad. Určite, to je žiarivý príklad. Šulo Haraslín je žiarivý príklad, že môže zamotať hlavu aj dvontrom obrancom supera a urobiť niečo individuálne. A nie iba on sám, sú tam ešte aj ďalší, ale on je vyslovene ten taký ten naozaj v tomto smere asi líder nášho tímu. Akurát, že na jeho strane asi bude Walker, ktorý k Šulovi, ako to bolo komické, že sme sa opýtali, koľko šancí potrebuje Šulo Haraslín na to, aby dal gól, tak sa začal strašne smiať, že robí všetko preto, aby teda sa už konečne presadil, dokonca už aj kopačky si vymenil a hovorí, že ten jeho gól určite príde a príde vtedy, keď ho nikto nebude čakať a keď to bude pre Slovensko najdôležitejšie, no tak sa tešíme na nedeľu. Tieto týmy, samozrejme, Anglicko, Španielsko, Francúzsko, Taliansko, oni samozrejme vedia hrať pod tlakom. O tom sa nemusíme baviť. V tejto fáze ale zjavne oni tých protivníkov stále podceňujú. To sa potvrdilo aj pri rozhovore s Bellinghamom, ktorý sa vlastne až od reportéra dozvedel, a to bolo deň po, že s kým ide hrať. A na to následne prišli nejaké frázy iba o tom, že každý je ťažký a náročný v tejto fáze. Čiže môže to byť naša výhoda, že oni sú naozaj pod obrovským tlakom, lebo oni musia. A na druhú stranu vyzerá to možno ako aj v prípade tých Belgičanov, že si nepripúšťajú a možno, že si až tak neprečítajú tých našich, alebo už to neprichádza do úvahy. Tak ja neviem, tak ono, to by si muselo byť na tej druhej strane barikády, existovať, fungovať a žiť asi. No, oni sa narodili v Anglicku, sú to anglické hviezdy, anglické Premier League alebo súťaži špičkových v Európe. Sú to proste Angličania, anglickí futbalisti, no a jemu asi keď povieš, že ide hrať proti Slovensku, tak on asi z toho nemá nejaké bobky. Jemu zarezonuje, keď ide hrať proti Španielsku, Portugalsku, Nemecku, Taliansku. Tak je, predpokladám. Ale naozaj, že oni naozaj sú kritizovaní. Lebo tam sa s tým tie médiá nekašľú. Tam oni dostávajú naozaj poriadnu kritiku. Aj tréner Southgate, aj mužstvo. Tam ich nešetria, tam im to normálne nakladajú. A určite aj fanúšikovia neočakávajú, no určite neočakávajú anglickí fanúšikovia, že by Anglicko skončilo v 8 finále na štíte Slovenska. A to by dostali poriadne vyžrať potom, určite. Čiže oni sú pod tlakom. Oni majú čo stratiť. Naši, ak postupia, samozrejme, že aj naši majú čo stratiť, lebo to je taká fráza, že stále chceš, aby sa dostal čo najďalej, ale z hľadiska veľkosti, histórie, papierových predpokladov a tak ďalej sú favoritom jasným Angličania. Čiže ak nepostupia Angličania, tak to bude pre nich blamáž, a keď postupíme my, tak to bude pre nás obrovský úspech a fantastické niečo. No.
Oni sú ešte kritizovaní aj za to, že ten ich herný prejav pôsobí dojmom, že vlastne dajú prvý gól nejakým, dajme tomu aj šťastným, alebo nejakým spôsobom a následne sa stiahnu a bránia ho. No a v treťom zápase skupiny ho ani nedali. A druhý polčas vám poviem normálne, tak moja žena pozerá, no Braňo, tak ty keď už spíš pri futbale, tak to už je naozaj vrchol. No tak to sa mi stalo, že pozeral som Angličanov druhý polčas a som sa pristilo, že driemem. Tak to bol taký futbal. No. Si mohol aj telenovelu pozerať. Marek, teda čo máte ešte, aké nové informácie? Niečo si naznačil, nevie sa, ale ešte niečo z teba vyťahneme, čo nové pred tým zápasom s Anglickom a potom sa pozrieme aj na tie zápasy, ktoré sa iných tých tímov, ktoré sa odohrali aj na tie samotné 8 finálové dvojice, ale ešte niečo k našim alebo k Angličanom? Tak naši mali včera prvýkrát deň voľna bez futbalu, ostali do obeda na hoteli, Strelo si to veľmi užíval, povedal, že konečne sa poriadne vyspal, popoludní sa vybrali na golf a pomerne ich chytila táto záležitosť, no a najlepšími našimi golfistami Hansko s Ostanom Lobotkom, tak s veľmi ťažkým srdcom nám to oznamoval Milan Škriňar, teda, že títo dvaja borci sú teda lepší aj ako on. No a teda včera skutočne to poňali chlapci tak, že si dali od futbalu absolútne, ale absolútne pohov. Nebavili sa o tom, neriešili veci, venovali sa svojim rodinám, aspoň minimálne teda nejak komunikačne, že telefóny, správy a tak ďalej. A teda išli na ten golf. Čo mne sa veľmi páči, oni hovoria, že napriek tomu, že sú strašne dlho spolu, nepociťujú ponorkovú nemoc, užívajú si tie chvíle, tešia sa na ten ďalší zápas a tvoria skutočne veľkú vynikajúcu partiu, bez ohľadu na to, či je to člen základnej jedenásky, alebo je to tretí brankár, to je úplne jedno. Oni si doprajú, fandia si, podporujú sa a teda včera ten deň trošku tak vyšperkovali tým voľnom. Dnes už teda mali tréning, ľahší tréning, tam už není čo našpekulovať alebo natrénovať za ten krátky čas. No a samozrejme aj otázka padla aj na prípadné pokutové kopy. Tréning bol uzavretý, nevideli sme teda, či ich trénovali alebo netrénovali, ale Marek sa vyjadril, Hamšík, že áno, že pokúsia sa nacvičiť si to, aj keď kopať jedenásky na tréningu a kopať jedenásky po 120 minútach, tak to je teda sakra rozdiel. Golf je celkom príjemný na spestrenie, opäť ich môže žvarovať, aby sa vyhli bicyklom a trojkolkám. V prípade sadielka už vieme, ako to dopadlo a včera podobne skončil aj spoluhráč Newcastle, Maťa Dubravku Gordon, ktorý sa vysypal na bicykli počas voľna a sú krásne fotky, ako je dochrámaný, musel si bradu rozbiť. Potrebujú to niektorí, ale dobre, ukončíme teda zatiaľ túto 8 finálovú dvojicu a kým sa dostaneme k tým ďalším, povedzme si, kto vás najviac prekvapil vlastne tým nepostupom alebo postupom. Určite sú tam obrovské krajiny, obrovské mená, ktoré sa vlastne medzi tú 16 tímov nedostali. Tak každý asi bude súhlasiť s tým, že aj vzhľadom na Luku Modriča to prial, aj očakával od Chorvátov. Chorváti tam nie sú. Prišli o to v 98. minúte zápasu s Talianskom. Krásnym gólom, ale nádherným gólom, ktorý ten Talian sa dostal do tej situácie, ale potom, čo Chorváti neskutočne zaváhali v strede pola a neviem, piati sa tam presunuli na seba nejak na kopu na druhú stranu. A tam bolo dosť, len nikto ho nebránil. Tak, no on to už potom trafil tak, že si myslím, že keby dal 20 pokusov na tréningu, tak neviem, či jeden mu tak sadne, aby to tak vymietol. Asi pozera Hraslina. Asi. A bolo to jednoducho také symbolické, že vidíš, že nemôže mať asi všetko. No, ten Luka Modrič z Realu Madrid opäť opanoval Ligu majstrov, bol to prehral 15. a preňho 6. titul Ligy majstrov v Reále Madrid. A teraz sa už zdalo, že ešte aj ten príbeh, aký to napísalo, zahodil 11, ale do minúty na to dal gól z hry. Viedli 1-0 a tréner ho stiahol a keď si žmolal ten dres v ústach a vyslovene ho od nervozity obkusoval, obhryzoval a už si myslel teda, že tých 1-0 tí Chorvati ukopú, tak vtedy dali Taliani gól a jednoducho Chorvátsko ide domov a kvôli tomu minimálne, kvôli tomu Lukovi Modričovi, to je určite veľa fanúšikom ľúto. Čiže to je taká jedna vec. Samozrejme, asi som aj od Čechov čakal, že pôjdu ďalej. Ale tam zase prekvapili v tej skupine Gruzínci. Ja sa priznám, že ja som ako im Čechom veľmi neveril. A potom aj vysvetlím prečo. Dobre si urobil, ale tam tí Gruzínci prekvapili. Aj keď ten zápas ma vyslovene nahneval, čo sa týka teda Turecko-Česko.
Lebo Ištván Kováč rozhodca, tak keď chce byť tak, tak nech sa dá na nejaké ochotnícke divadlo alebo čo a nacvičí si nejakú hru a vytlačí sám lístky a nech vystupuje takto na pódium, ale chcel to, čo predvádzal ten chlap, tak to bola ako neskutočná sila. Už keď tie karty teda rozdávala, tak už mali potom do dôsledkov, lebo keď teda bol, teda samozrejme Barák to pohnojil neskutočne po tých dvoch žltých kartách takých skorých, ale keď už teda bol vylúčený Barák Čech, tak teda minimálne jeden Turek mal tiež vidieť červenú kartu v tom zápase, ale nie, že na konci. Už v prvom polčase mohol ten jeden ísť von a zase by to vyzeralo úplne inak, keby hrali v rovnovážnom stave a možno by tí Česi nakoniec ten šampionát neopustili, ale bolo by to niekto iný. No ale hovorím, ale nahneval ma ten rozhodca, to bolo, no som nahnevaný, pozeral ten futbal, že čo ešte vyprodukuje, akú sprostosť. Už keď si to načal, ja to doplním, čo sa týka Čechov, príliš som im neveril, lebo tam prišlo k tej trénerskej výmene, kedy vlastne ešte tie myšlienky toho Ivana Hašeka s tým tímom asi ešte nemohli byť úplne vžité tými hráčmi. Vybral si najmladší káder na šampionát a chýbajú im hviezdy. Chýbajú im proste hráči, napríklad Gruzinci, ktorých majú, či sa už bavíš o Kvaraškeliovi, ale už majú tam ďalších, ktorí proste sa niekde ukazujú a vystrkujú. A toto Česi nemajú. Česi majú priemerných slušných hráčov, možno z niektorých môžu byť časom hviezdy, ale momentálne ani takého hráča typu, ako my máme Stano Lobotka, Milan Škriniar, Dávid Hancko, ani nevyzerá, že by sa tam taký momentálne mohol objavovať. Čiže, ale súhlasím s tebou, že keď som sledoval ten zápas s tým Tureckom, bolo mi ich nesmierne ľúto a zaslúžili si ten postup na to, ako nakoniec bojovali a vlastne by mi tým vytreli oči z hrať. Áno, len už to nešlo jednoducho. To boli tak unavení už ku koncu, že už to nešlo jednoducho. Ten gól z toho protiútoku dostali. Do toho ešte zranenie vlastne Patrika Šika nešťastné, ktorý im chýbal. Marek, pre teba bolo čo najväčším prekvapením? Ja už som to povedal, ja by som to nehral, že na niektorý z tímov, jasne, samozrejme, Gruzinci, veľké prekvapenie, hovorili sme o vypadávajúcich Čechoch a Chorvátoch, paradoxne obidve federácie potvrdili, že tréneri Dalíč a takisto aj Hašek, že budú pokračovať pri tímoch, ale pre mňa najväčšie prekvapenie, a už sa na tom nič nezmení, je Peter Pekarík. Ja som v šoku z jeho výkonov. A jednoducho, ja sa normálne už teším na tých Angličanov, že čo zasa vymyslí, koho zase vytrápi a aký výkon zasa predvedie. Keď sme ešte pri tom, je to zaujímavé, tí, ktorí skončili na šampionáte, keď zobereš, spomínali sme Čechov, Chorvátov a máš všetkých našich susedov, okrem Rakúšanov, teda ešte, keď okrem Čechov aj Maďari skončili, Poliaci, Ukrajinci, okrem nich sme nespomínali Srbov a Albáncov. To máš 7 tímov z bývalého východného bloku, a okrem nich už iba Škóti. Tak to teraz vypálilo. A samozrejme, keď už sme pri tom, určite tí, ktorí postúpili, a hlavne povedzme aj tieto krajiny, ktoré som spomínal, by boli veľmi radi za to, ako sme my, že my už máme teraz momentálne aj s postupom, keď to rátame, zarobených 12,4 milióna eur. Čo určite je dobrá injekcia aj pre mládežnický futbal, teda dúfam, že to samozrejme tak by to malo byť, ale že to tak bude. A sú to peniaze, ktoré pôjdu do rozvoja futbalu. Hovorím, ak by sa postúpilo do štvrtfinále, pribude ďalších 2,5 milióna a nebodaj ďalej, tak potom do semifinále 104 milióny. Určite sú to peniaze... Ale už to musím zastaviť, Oblejma vodou. Ale iba hovorím, že má to aj... Samozrejme, že stále sa bavíme o tej športovej rovine v prvom rade a o tom, že pozeráš ten futbol a tešíš sa z tých gólov a z toho, že sa Slovákom darí. Ale má to aj tú rovinu, že UEFA vyplatí pekné peniaze tým, ktorí sú úspešní a tie peniaze potom samozrejme, ako to býva v kluboch, sme sa o tom bavili, môžeš potom ďalej venovať na rozvoj mládeže a vybudovať a vychovať ďalších potenciálnych reprezentantov. Anglické médiá. Ty boli... si mi vnúkol si mi myšlienku s tým Rakúskom, ktoré v podstate tiež sa dá považovať za prekvapenie tým, že dokázalo ovládnuť veľmi silnú skupinu. A naši chalani práve prirovnávajú Carlsonu k trénerovi Rakúska, ktorý teda má skúsenosti z Bayernu Mníchov a tiež vypichujú tú skutočnosť, že im naordinoval nejaký štýl, ktorý Rakúšanom absolútne vyhovuje, v ktorom sa našli a dokáže aj tým herným systémom eliminovať silných súperov, Francúzov, Holandianov a jednoducho Francúzi, respektíve Rakúšania, majú podľa mňa tiež nabehnuté na to, aby sa dostali ďaleko. Aby neskončili v 8 finále, ale skutočne môžu postúpiť. Ale no a
naši reprezentanti práve porovnávajú ten veľký prínos trénerských osobností, ktoré vštepili tým mužstvám nejaký herný systém, aj keď samozrejme tréner Carlsson na tých skúseností má minimum a rakúsky tréner samozrejme obrovské kvantum. Chcel som ešte doplniť, že anglické médiá vlastne ďakovali Gruzincom aj celému tomu priebehu, ako nakoniec tie skupiny skončili a ako sa rozlosovalo to 8 finále, lebo hneď poukázali na dve veci, že majú Slovákov, čiže ľahkého supera, a poďalšie, že tri také kvalitné silné týmy, Nemecko, Francúzsko a Španielsko, sú v tej hornej skupine pavúka, čiže sa k ním môžu dostať až najskôr v semifinále. Čiže oni už takto na to pozerajú, už takto na to kalkulujú. My sa môžeme baviť o tom, že kto nás čaká v ďalšom kole, keď vyradíme Angličanov, ale my nebudeme. To vieme. Ale my nebudeme predbiehať. Nepredbiehajme, ale na druhej strane, keď to zoberieš, tak skončili sme síce tretí, ale keď zoberieš, koho má prvý tým z našej skupiny, koho má druhý a koho tretí, tak všetci majú ťažké. Každý jeden. To musím povedať, no? že ani nevieš, že či by si chcel radšej Holandianov, alebo Francúzov, alebo Angličanov. Alebo koho, že tam to bolo nesmierne náročné. Dobre, opäť sme si pokecali, chalani, ďakujem vám veľmi pekne. Marek, my sa na teba tešíme, samozrejme, už by sme s tebou vyšli na to pivo nealkoholické, teda podotýkam. Ale priatelia, po Berlíne. Dobre. Ale viem, že tebe je tam dobre, že ty nechceš ísť domov. Tak si to užite, samozrejme. Nie, celkom dobre, keď vás nevidím tak dlho. Tak si to užite v rámci možností. Vieme, čo prinášaš, čo to všetko so sebou prináša, samozrejme. No a ďalší podcast vám prinesieme, uvidíme, či v pondelok alebo utorok, podľa toho, či sa podarí alebo nepodarí našim futbalistom postúpiť. Čiže sledujte nás. Zistili sme, že nás celkom sledujete, čo nás samozrejme teší. A uvidíme teda, kedy sa uvidíme najbližšie, ale hlavne držte palce našim, aby to teda dobre dopadlo aj v tom 8-finálovom súboji proti Anglicku. Ja vám prajem naozaj pekný víkend a držte palce Slovákom. Pekný víkend všetkým. Majte sa.